Ahojte, volám sa Ivana. Ja som Veronika. Ja som Jana. Ja som Janka, menovkyňa. Téma tohto týždňa sa volá film noir. Teda čierno-bielý film a Marian nám povie, čo od vás očakávame. Každý outfit je unikátny. Tamagoči odpadne. Wow, ale toto by som si neobliekla. No ja by som si toto kľudne aj obliekla. Takže vieme, čo máme čakať v tvojom šatníku, hej? Brutálne, extrémne cool, super na sociálnej siete 10 godov. Nákupné maniačky. Dnes o 15.50 na Jojke.